Ako to vyzerá, keď chlapi stávajú ženy úplne zbytočne na piedestal, ponižujú sa a tým si odpalujú akékoľvek šance, že by ich mohla chcieť. Som Michal Kopecký, autor priemových kurzov online hra 3, systém okamžitého stretnutia 2 a toto je online peklo 7. epizóda, takže poďme sa pozrieť hneď v tomto momente na to. Máme tu prvú konverzáciu, ktorá pokračovala niekde po úvode a chlap jej napísal. Ja sa s tebou nehrám. Určite to tak neber, lebo to neznášam aj ja. Takže viem, aké to je. A ona, ona na to reaguje. Tak prečo sa ku mne správaš tak, ako sa správaš? A on, akože si píšeme a potom ti ani nezavolám alebo neprídem. Ona áno, proste ona ide priamo k veci. No a ona na to reaguje. Však toto je ten môj problém. Že cez správy ti budem vypisovať, že som hrdina, ale potom, keď príde isté gistému, tak nie som schopný ani zavolať, lebo jednoducho mám odstup a asi sa bojím alebo neviem to inak vysvetliť. Čo bolo vôbec v tejto konverzácii alebo v tejto časti konverzácie peklo a ako, ako to vníma žena? Proste... Máš niečo hovoríš, či hráš sa na hrdinu na internete, ale potom, keď má dojsť k námaniu chleba, tak si celý vysratý z toho. Čiže je tam rozdiel medzi tým, čo hovoríš a tým, čo skutočne robíš. Ja ti odporúčam, aby si sa správal takisto na internete, a takisto aj osobne, a nerobil zo seba niečo, aby si ženu zaujal, ale potom v skutočnosti to nie si ty. Umelo si takto ten, ten chalanisko znižuje hodnotu, kde jej hovorí, že bojím sa, neviem to vysvetliť. Ch žena nechce chlapa, ktorý je postratý, ktorý je, ktorý je z nej ustráchaný, ktorý ju stavia niekde na piedestal a bojí sa, že, že čo z toho bude. Vôbec nie. Ona chce chlapa, ktorý sa tam postaví a vlastne znesie akúkoľvek jej, jej správu, test a námietku, čo, čokoľvek, čo mu ona napíše. On sa nemôže z toho ani ani, ani, ani mrknúť okom, že by, že by to nejakým spôsobom nezvládal. No a samozrejme, skutek utek, že chce niečo, ale druhé druhé robí. No a má strach ženy. čiže Žena, ako som už poznamenal, tak nechce chlapa, ktorý si je pri a ktorý ju stáva niekde na piedestal. Ďalšia konverzácia. Táto bude tiež zaujímavá. Ahoj Gabika, si krásna žena. Si šťastne ženatá. No a uh, ona na to reaguje. Žena sa uh, vydáva mimochodom. Ona to, som sa pomýlil, ja viem a už mi nešlo ti písať. Prepáč. A ona na to reaguje, pomýlil sa, píše Y. Takže tu máme krásnu ukážku toho, Que robíš blbosti v konverzáciách. A hneď sa poďme pozrieť, čo bolo v jeho troch správach a v jej dvoch správach peklo. Takže hneď v úvodnej správe jej dáva komplimenty na krásu. To už som opakoval, tuším, v epizóde niekde jedna alebo dva, keď som hovoril, že nemáš sa pchať, že ženám do zadku v úvodnej správe, že si krásna alebo niečo podobné. To je napísal každý druhý chlap na tej zoznamke za posledný rok, ja neviem, tisíc správ do do došlo, že je krásna. Čím sa ty preboha odlišuješ od všetkých ostatných? Ona to vie, ty jej to nemusíš hneď pre v správe hovoriť. Pýta sa na niečo, čo, čo absolútne nemá čo v prvej správe zaujímať. Spýtať sa ženy, že či je šťastne a ženatá, tak to je to je, to je to je tak ako keby sa spýtali staršej ženy, že hneď v úvodnej správe úvodnej správe alebo sa s niekým zoznámiš a spýtaš sa jej, že koľko máte rokov. A ona na teba pozrie, že teba to má vôbec čo zaujímať, alebo že koľko máte detí, alebo uh, máte pravidelný sex s chlapom, alebo niečo podobné. Toto sú veci, ktoré sa ty nemáš ani, nie že, uh, nie že pýtať, uh, keď, keď sa už bavíte na stretnutie alebo niečo, ale to sa nemáš ani pýtať uh, v úvodnej uh, správe, takže toto sa nemá čo zaujímať hneď v tých úvodných správach. Ďalej, žena sa prosím pekne vydáva, a muž sa žení. Takže keď takéto základné veci neovládaš, tak radšej to ani potom nepíš. No a už tu potom máme takú klasiku, že gramatické chyby pomýlil a žena ho hneď v momente zotrela a očividne tak tej žene to vadilo a pokiaľ budeš písať gramaticky zle, čiže budeš si mýliť y, i, Mekej s Y a podobne, tak tie inteligentnejšie a ženy si to neprejde, takže daj si pozor na to, čo im píšeš. Ak nevieš po slovensky alebo máš s tým nejaký problém, tak buď sa vráť do školy, alebo si to naštuduj, alebo si pozri a nejaké tie vybrané slova niečo podobné na internete, dneska máš tých možností dostatok, alebo si to na druhej strane skopíruj pred každým odoslaním, keď si si není istý do nejakého Wordu, Google, do Microsoft Word alebo Google dokumentov, no a tam ti už upraví nejaké tie hrubky. A takisto ospravedlňovanie sa v momente, ako jej píšeš prepáč, ospravedlňujem sa ti alebo niečo podobné, tak v tom momente sa opäť ponižuješ pod ňu a staviaš, staviaš ju na piedestal. No a to sa všetko ukáže v našej dnešnej tretej konverzácii a poďme rovno do nej, pretože už sa neviem dočkať. Chlapi, chalanisko píše. Není zač, kedykoľvek a pre teba vždy. No už dobre, už asi tušíš, že, že, za čomu budem nakladať tento krát. Pokračujem. To vážne, tak to ma veľmi, veľmi teší. A čo robkáš? Už asi tušíš, za mu budem nakladať. A prepáč, už asi zase tušíš, za mu budem nakladať, že tak neskoro odpisujem, ale nemal som internet. Prepáč mi, ak sa hneváš, prepáč mi, mrzí ma to veľmi. Trikrát prepáč v jednej správe, tak to som fakt ešte asi doteraz nevidel. A ona to reagovala jednoducho, nehnevám sa. A už tuto si dáva prsty do úst a čuduje sa, že prečo mu ešte vôbec odpisuje. A on na to reaguje ďalej. Vážne, to mi odlahlo. A čo robkáš? Dobre, a Michal nádych, výdych. Ona na to oddychuje. Už tuto by ti malo byť jasné z tejto konverzácie, že nemá totálne záujem. Keď ti odpíše, nehnevám sa, mm, oddychujem. Tak proste ju nezaujímaš, nejak to nerozvíja a odpisuje ti len z čistej slušnosti. Vôbec sa nezaujíma. A on na mm. to reaguje. Aha, a sama oddychuješ. Či s niekým? Už gramatické chyby tu máme. A ak nie, rád by som sa pridal. Veľmi rád. To už na 100 poschodový piedestal ju Dobre, tuto mu na to už neodpísala, pretože už prekročil nejakú tú pomyslovnú čiaru slušnosti. A na to potom on píše ďalej. Napísal som niečo zle, ak áno, tak mi prepáč, už sa to nebude opakovať. S plačúce smiliky. Hodinu, hodinu na to píše. Odpíš plosím. Dobre, a poďme na to. A je tu to toho naozaj požehnané. Takže. Od začiatku sa jej podlizuje, od začiatku jej píše, že pre teba vždycky, čo robkáš, používa rôzne zdrobnení. Trikrát prepáč v jednej správe, tak to som ešte asi snad nevidel. A plačúce smajlíky, tak toto ani ženám preboha neposielaj. To v momente ona si predstaví chlapa, ktorý jej leží pri nohách a, a prosím, ja som tvoj služobník a potrestaj ma, keď som niečo zle spravil. Asi takto potom vyzerá. A Následne ten chlap, chlap totálne bezhodnotý, pchá sa aj do zadku, dokonca sa jej pchá do postele, že ak neoddychuješ, ak, ak oddychuješ sama, tak by som sa k tebe rád pridal. A na základe čoho? Na základe toho, že ti dvakrát odpísala, no tak to by som sa chcel na to pozrieť. A potom aká taká detinsko, že plosím a niečo podobné. Ja, ja fakt neviem, či to písal. Fakt 12-ročný, totálne nesebavedomý chlapec, ktorý a vidí prvýkrát ženu, ktorá mu vôbec odpísala, tak toto si viem potom predstaviť, že by takto jej, jej písal. Ale inak si neviem predstaviť, že toto dospelí, alebo aspoň, ja neviem... Aký chlap dokáže napísať. Ja sa potom nečudujem, že tí chlapi si myslia, že ženy sú namyslené, ženy sú všetky rovnaké a oni chcú len tých s peniazmi a čo dobre vyzerajú. Keď sa takto k nej správaš, keď toto, keď toto vypúšťaš vôbec zo svojich prstov do klavesnice, tak ja sa nečudujem, že tie ženy potom reagujú na to tak, ako reagujú. Najprv ti budú odpísovať slušne, že vôbec ti odpíš, lebo oni nechcú byť tie zlé, to, to mi aspoň teda hovoria. No a nechcú ťa uraziať, nechcú, aby si sa cítil bobo a potom ťa už začnú ignorovať a potom, keď ešte by si pokračoval po to, tak ťa začnú blokovať. Takže buď sa poučíš na základe tohto mojho online pekla, alebo sa nepoučíš a budeš, a, budeš a, mať také výsledky, aké si mal doteraz. Čo vôbec ty môžeš spraviť je... Pozri si dole odkaze pod týmto videom webinár zdarma, ktorý som pre teba pripravil. Ako sa môžeš stretávať so ženami cez internet, čo im máš vôbec písať, ako ich môžeš zaujať, aby sa s tebou chceli stretnúť, pretože očividne toto, čo tí chlapi robia, nefunguje, takže chcem ti ukázať niečo, čo funguje. Ak sa ti toto video páčilo, tak určite mu daj svoj like, pridaj sa aj na odber, a týchto videí a celého online pekla, ktorý na tento YouTube kanál pridávam. No a na konci, predtým ako zapustíme už o týždeň do ďalšieho, ďalšej v poradí 8. epizódy, tak pamätaj, buď lepší chlap. Bodka.